Dobré ráno. Takto z rána si čisto hypoteticky dumám nad vojnou na Ukrajine. Zákaz predbiehania. By to vypadlo, že je zákaz. Alebo není. Teraz to jeden šmykol, takú myšku. Si není, to je križovatka. Ale to je jedno. Nepodstatné. No, sa vrátim k tomu, čo mám vlastne na jazyku. Európa sa proste rozhodla na 100% pomáhať všetkými možnými prostriedkami Ukrajine, aby Ukrajina ostala slobodná. Pretože je to samostatný štát a bol napadnutý. Do toho dala nemalé prostriedky a ak by sa ti náhodou podaril nejaký väčší posun, tak je tam celkom možné, že by sa do toho aktívne Európa zapojila. Ak by sa do toho zapojila Európa, to znamená, že by sa asi určite do toho zapojila napríklad aj Kanada alebo Spojené štáty americké. To znamená, že vlastne NATO by sa do toho zapojilo. Ak by sa ti podarilo nejak vyhrávať nad Ukrajinou a bolo by to ozaj nebezpečné pre Európu. Tak tam je proste jediná cesta to zmierenie a pokoj, nehovoriac o tom, že ja neviem, tam asi určite nečakajú žiadnu pomoc od Číny, pretože Čína chce byť ekonomicky na tróne a nemá absolútne záujem nejak viesť vojnu. To zmierenie a pokoj. Tak ti gratulujem k obhajobe funkcie a určite sa ešte vidíme do roku 2030.